Trápi vás suchá, zhrubnutá a drsná pokožka napríklad na pätách, lakťoch alebo kolenách? Moje meno je Petra Mielko, som kožná lekárka a dnes si spolu posvietime na Keralan. Keralan je masť, vyrábaná a vyvíjaná na Slovensku spoločnosťou Spiridea. Obsahuje 3 základné účinné aktívne látky, a to kyselinu salicylovú, ureu a alantoín. Tie majú spolu veľmi dobrý keratolytický účinok. Čo to znamená keratolytický účinok? To je práve ten, ktorý potrebujeme na to, aby sme odstránili tú zrohovateľú drsnú vrstvu pokožku zmäkčili a zjemnili. Keralan má tiež veľmi špeciálny masťový základ, ktorý tiež pokožku zmäkčuje a tým sa tieto aktívne látky dostávajú viac k pokožke a lepšie fungujú. Tento špeciálny masťový základ veľmi ľahko zmiete vodou, pokiaľ by ste potrebovali Keralan z rúk dať napríklad rýchlejšie preč. Nepotrebujete k tomu mydlo, len naozaj vlažnú teplú vodu. Keralan, ako som spomínala na začiatku, je veľmi dobrou voľbou, ak vás trápia suché, drsné chodidlá a päty, lakte alebo kolena. Pokiaľ máte naozaj problém so suchosťou, tvrdosťou a drsnosťou piet, odporúčam naniesť si Keralan v hrubšej vrstve na noc a aplikovať bavlnené ponožky. Pre koho je ešte Keralan určený? Určite sú to aj ľudia, ktorí trpia kožným ochorením, ktoré sa nazýva psoriáza, ekzém, seborea alebo ichtióza. Keralan viete využiť aj ak vás trápia naozaj drsné a suché dlane, suché a drsné brúška prstov alebo mozole. Je to najmä u ľudí, ktorí naozaj tvrdo manuálne pracujú, pravidelne navštevujú fitness centra alebo pracujú na záhrade. Keralan je teda naozaj veľmi dobrý a účinný produkt, funguje, nesklame.